Tak sme späť zase pri natáčaní. Ahoj. Šaute, no tak pravidla sme pozreli a nemôžeme ísť z ostrovu, preč? No. Lol. Počkaj. Neosvietili sme náhodou tie spawnery? Ja neviem, ale je tu nejaký zvuk. Počuješ to? Počkaj, stoj. Počkaj, skadiaľ to ide. Počkaj, poď. Čakaj, ale neviem ktorým smerom. Počkaj, ticho, nekobešte. Ticho. Tuna to ide niekde. Počkaj. Lol, tu na súky zombíka. Fail. Fail. Mám dva životy do prčíc. No, to ťa naučí. Lol, tam sú nejaké dvere, gogo. Čakaj, ešte neotváraj. Bože, ja tam nejsem, musím sa ešte nažrať. Makaj, donies torče. Nemáme torče. Nevadí. Vyrieším to lávou. No jedlo si musím nejaké nájsť. Wow, tu je ten armor! Čkej. Šum do toho chase-tu, tu je... Ty debil! To som nevyriešil. To si poriešil. Nevadí. Dúfam, že mi nezhorel Diamond. Pickaxe. Počkaj. By som povedal, že asi hej. Je tam, zhorel mi? Asi hej. Ja som nič nebral. Super. Počkaj, neber mi veci, prosím ťa. Mal si tiež Diamond Pickaxe? Tam ten jeden. Dobre. Poď čeknúť, keď točíš teda ty. Sem do tohto chestu. Nebylo otoč to. Aha. Debil. No a tu je čo? Počkaj. Nemáme torč? Máme. Au. Jaj, to je zombík, ne ty, sakra. A, nemám tu je... zbranie. Super. Lol, jo, tu je ten. Tento mob spawner máme zničiť. Pickaxe. Idem. Poď sem. To napís... Nezazdi tú lávu, dobre, lebo idem. Lol, ale tu na niečo je. Water past this wall. Čo? Water past this wall. Aha, tu je cable. A, tu... Čo? Dia... Zlato. Zober zlato, jo. Dirt. Oh! Čo tam máš? Tu je... Ty kokos. Jaj, že hovorilo to, že water, prejdeš to cez vodu na túto stenu. Čakaj, im zanies veci do chestu, počkaj. Ale tam je ten iron. Jebaj, ide... Torče nemáš? Mám, 10. Čo som šľahol z toho oného. Hej, prečo si to zazdil? No lebo... Kam mám ísť? Tak to píše, že máme cez vodu prejsť na druhú stranu steny. Jaj. Kamže? Ďuhni! Debil. Čistý debil. Au! No na čo si sem skákal? No kop. Som mŕtvý. Si ma zabil. Vždycky môj sen. Keď si debil... Vždycky môj sen. Všetky moje veci diamantové tam zhorali, však pôjde, ešte som nešťastne nemal nič dôležité pri sebe. A čo teraz, akože? Som vyplával odtiaľ, no? Lol, vyrastli na obidva stromy. A to sa dá iba tadiaľ vyplávať, počkaj. To sme aj nemuseli, však máme v dome tento východ. Čo s tými TNTčkami? Ne, nechajme si ich v česte zatiaľ a potom určite bude niečo na vyhodenie. Do luftu. Okej. Okay. Ja som toho celkom hodne naťažil. Keď si pozrieš chest. 4 diamanty. Vieš čo, ja si nebudem teraz robiť žiadny armor ani nič. Musí retardovaný. Ja budem nad zemou teraz robiť, stavať a tak. Okej. Okay. Vyťažím stromy. Kde si dal ten kožený armor? Do chestu. Toto, čo je vnútri, tam, čo bol v tej jaskyni, čo sme našli. Nerozbiel ho. Asi to idem obliecť. Neobliekaj si ho. Ja chcem ísť na modrú prehliadku. Neobliekaj si ho, nesepči zase si chamtivý, neber ho.
Dobre, tak ja si zoberiem vrch a ty spod. Neber nič, proste nechaj tam ten armor. Dobre, berem TNTčka. Ježiš. Ale ne. Nerob, lebo skončíme natočenie. Dobre, dobre, nerobím. Nerobím nič. Nevšimaj si ma. Ja tu nie som. Máme spraviť 20 skla. Hej! Čo? Daj preč to TNTčko. Lol, to čo máme v dome? Čo tam je? Neviem. Počkaj, ty si tam dal TNTčko určite. Sadím, že si tam dal TNTčko. Aké TNTčko? Tu žiadne není. Ne. Si ho zbalil teraz. Ale hej. Čo som ty? Na svoj šarm si zbalil TNTčko. Lol. Čo tu máme zas v dome? Ale to sú aké veľké stromy, jak vysoko vyrastli. Aha. Čo nemáme, tu máme? Nemáme nejaký bone meal? Nemáme. Čo to máme zas v dome? Ja ťa zabijem. Čo si tam zase dal? Nič. Ďalšie TNTčko sa sadím zase. Ne. Som ich zbalil na môj šarm. Inak boli tam melónky. Lechu nám aj vyrastú melónky. Ty si tu rob farmu. Ja budem sadať stromy. Pigment sa tu prechádza po ostrove, ale nevadí. Dobre, už je vo vode. Idem ho vystrašiť. Tu som ho zhodil. Saplingy, come to Danko, your daddy. Go. Sam go. And I'm the best bitch. Go. No, otoč sa. Dá! Ja mám 4 saplingy. Z toho máme spraviť strašiaka. Nemyslí ja tým náhodou sneuliaka? Ale odkiaľ by som to zobral sneh? Nestačím ti ja? Nestačíš mi. Počkaj, ty si našiel niekde plot? Si hovoril. No. Tam je dole. Okej. Okay. Ja mám... Jabko! Fail. Bitch, som sa zasekol. Dobre. Ja mám späť šaplingov. Ty židu. Jo, jeden. Jedna tá melónová sračkovina nám vyrastla. Tu si našiel. Som si dal na hlavu. Ne, tu máme si spraviť semienka z tejto, čo si mal ty. Zakej, ja žiadne... Máš na hlave. Nemám. Ne, vôbec. Aká tekvica, o čom rozprávaš? Neskrývaj sa tam vzadu. O čom rozprávaš? Ja žiadnu tekvicu nevidím. No jasné. Ale kde je? Počkaj, ja ju tu nevidím nikde. Kde je? Ja mám jabko a ty nie. Idem praviť svoje umelecké schopnosti. Idem ťa zabiť. Čo tu robíš za kríž? To nie je kríž. Čakaj, došiel otca, musím skončiť na chvíľku. Nemusíš. Hej, počkaj, kde som? Hej, sakra. No. Hej, no ale o chvíľku už prestajeme nahrávať, okej? Okay? To čo si postavil takú veľkú iba kvôli tomu, aby si ma zabudoval. Nezniž nám dom. Aký dom? Tu dieru. Čo si spravil s môjim plotom? Vráť mi plot. Ja som sa tam postavil namiesto toho strašiaka, len sa mi tam nechcelo stáť. Chceš blbej? Daj mi moje TNTčka. A ty vrátiš do čestu. No, pomeň na to. Čakaj. Sa rozlúčime a pičovinky a pôjdeme spinkať. Spolu vedľa seba. Snívaj. Google není na predaj, tak si ho z hlavy vymáš. Čo robíš? To čo robíš? Čakaj, je to v objektíve, oné, v cieľoch, nerozbijaj to. Čo to je? Je to v cieľoch. Čo to je, strašiak? Fuck. Nerozbijaj to, naozaj to nerozbijaj, áno, robím strašiaka. Strašiaka tu ani nemusíme stávať. Hej, pozrú sa na teba. No veď práve. Ja si pretekvicu. Počkaj, môžem spraviť viacej plotov. Mám tekvicu.
Ale ne, ne, tekvy tu tam nedáme. Ja? Ja mám Jackov Lantern. Čo je Jackov Lantern? To je svietiaca tekvica. Jaj. Tak mi spravte svietiacu tekvicu, ja si narazím na hlavu, čo len chceš. Ne, ale z tejto musíme spraviť semienka potom. To je nejaký veľký strašiak. No však, ak neho vidia z diaľky. Som sa mohol zväčšiť na Gianta. Kedy točíme Skyblock? Možno zajtra, ale ne, však máme ešte materiál. Tak prečo to neuploaduješ? Lebo teraz dáme toto. Decko není na predaj, tak si ho z hlavy vymaš. Ja mám jabko. Ty nepočúvaj toľko toho repu slovenského, pusti ma. Riti. Kde sú tu tie goldingoty, tu sú? No dobre, choď stávať. Choď natáčať už, akože ho dostávame a ideme. Však ja natáčam celý čas? Nie. Hej. To akože aj keď si bol AFK? Nie, to som nenatáčal. Jaj. Keď som sa vrátil, tak som to zase zapol. Čo mám? Čo máš? Mám to! Si dám zlaté jabko? Takého to stá... Lebo ty na to nemáš! Dobrý ti. Čo robíš? To nie ja! Na mňa to necháš. Daj späť ten blok. Vyraz ho. Pusti ma, lebo mám dosť veci. Počkaj, ho zabijám. Boha, už idú všetci po nás. Tak to bol iba jeden, ne? No, a nepočuješ tých ostatných, ako sa hnevajú? Nevidím ich. Idem do no, nich. No, takéhoto strašia kruhu snov nemajú všade. Gogolam TV, ouuuuja. Yeah. Dobre. Môj frajerský strašek podľa mňa. Je strom. Ani není frajerský, lebo tam nie som ja. Kde nie práve som ja? Práve preto je frajerský, lebo tam nejsi ty. Kde nie som ja? Inak, počkaj, tu je ten mostom. Celkom luxusne je táto mapa urobená. Hej, dobre to je. Mi páči. Až na to tajomstvo... Tak asi dlho nevidel. Až na to tajomstvo Jacka Sparrowa a... Jacka Sparrowa, no jasné. Odka máš toľko tekvic? Ako toľko, veď to bolo v chestách, ty debil. Toľko ich tam bolo? Lol. Ty si to prečo nehával v tej spodnej česte? Nám to mohli zombati ukradnúť. Nemohli. Morrison Clan Exp... Počkaj! Lebo zombi si určite vyberajú česty. Čo znamená Expline? Vysvetliť. Dobre. No to je tu na týchto čestách. Čo je čestách? Nemôžem vysvetliť. Úprimne nemôžem vysvetliť. Čo je napríklad tuto niekde, by ma zaujímalo? Dorite. Dohohohoho. To ste si u mňa pokazili. Si ty pokazil. Google nepri... Není na predaj, tak si ho z hlavy vymaš. Dobre, prečo? Tu, ty sráč vymaš. Ja ťa mám na haku, ja zničím aj tie tabulky. Nejíš tie tabulky. Keby si ma tam nezazdil, tak tam ešte mohli byť. Si ich zničil.